No taký disclaimer na začiatok. Toto auto je v stave, že každý racionálny človek by ho hodil do šrotu, pretože je tak hrdzavé, deravé, že to nemá zmysel opravovať pri trhovej hodnote tohto auta. Čiže celý tento proces nie je o tom, že ušetriť prachy, ide o to, že mať nejaké auto, ktoré je dostatočne staré na to, aby bolo jednoduchým spôsobom zvárané dokopy, to znamená, že tam nie sú moc komplikované tvary, nie je tam vysokopevnostná oceľ, je to auto, ktoré by skončilo v šrote. To znamená, že už to môže byť len lepšie, keď sa mi to podarí dať do stavu, že to prejde STKčko. Celkovo sú mi tieto auta sympatické, lebo už ich je strašne málo, bolo ich strašne veľa kedysi. Tieto auta v princípe nikto nezachraňuje, lebo nemajú žiadnu hodnotu. To znamená, že aj mi trochu prišlo toho auta ľúto, plus ono je mňavé, to má 3,95 metra, to je dlhé ako Fabia a je to pick-up proste, dodávka, čo je super, obratné, malé. No a tak proste to je môj sentiment zhruba s týmto autom, že nemám čo pokaziť a keď sa mi to podarí opraviť dostatočne, naučiť sa opravovať, zvárať na tom aute, tak super. Čiže win-win. Akože od pása doslova hore to auto nie je také strašné, je len špinavé. OK, rozborka. Čo treba opraviť, čo treba vyzvárať, čo je v akom stave. Chcem hlavne vedieť, či môžem auto zdvihnúť za prach, lebo zatiaľ to vyzerá tak, že 50-50. To prach. Not good. Vpredu sa to relatívne zrozumní, ale je to stále celý ten prach musí ísť preč. Budem si to musieť dosť vymýšľať. Podlaha tiež neexistujúca. Problém s hrdzou je ten, že vždy je horšie, ako to vyzerá na prvý pohľad. Začal som teda postupne olúpavať predchádzajúcu opravu. V preklade teda nacápanú vrstvu, nejakú ochrannú gumu asfaltov, čo to bolo, ktorú tam niekto dal, aby zakryl hrdzu a diery. Reálne sa čudujem, že sa to auto ešte nezlomilo na polovicu. Táto strana by mohla byť kúsok lepšia. Auto je trošku nacapené. Takže sa nemestím poriadne. Spolujazcová strana bola napriek klepkaniu a šrobovákovaniu značne zachovalejšia, našťastie. Samozrejme nie bez dier, ale proti šoférovej strane je to nič. Podlaha tiež nič moc. A akože táto dzurka. Ďalej som pokračoval demontážou pofiderne samorezkami do prázdna uchytenej deliacej scény z interiéru. Však to není vôbec zaťahnuté. Nehovoriac o tom, ako pri montáži nešetrili purpanel. OK, dal som to nabok. Trošku autoarcheológie. Bol klasik majiteľ tohto auta. Peňaze! 20 centy. Yes! Money. Takže Petra, Marska, klasika. Aj keď Marsky a Purpenán nejak ide dokopy proste. Som si všimol vtipnú vec túto. Šofér, luxus luxusov. Lakťová opierka. Spolujazdec? Nie! Nezaslúži si. Tak chcem vyriešiť toto, že tieto dvere sa tak sprosto divne otvárajú. Oni boli aj ohnuté, že sa nedali zavrieť. Že boli takto padnuté. To som vyriešil silným ohnutím, čiže teraz potrebujem... že to sa strašne podobá na favorite všetko. Napríklad toto. OK, dal som toto dole a vyzerá to, že tá výpon bola raz dole, ale toto je stále nepoškodené. Čiže nakoniec som to rozoberal zbytočne, lebo toto je to, čo robí kravál. Som si nevšimol, že dvere sú ok. Takže teraz to vyťahnem nejako, kliešťami alebo čím. Momentálny stav. Potrebujem dať preč interiér, čiže koberec, sedačky a veci s tým spojené, aby som sa dostal k diere v podlahe, ktorou chcem začať, pretože tu, keď sa mi podarí opraviť aj nie pekne, nevadí, pretože ju nie je vidno. V garáži je krásnych 7 stupňov, čo znie akože nic moc, ale vonku je -2,
Takže I'll take it. Aby ste mali trochu predstavu, ako je toto auto hrdzavé, zatiaľ som vybral sedačky. To, na čo sa pozeráte, je jeden z úchytov sedadla. Toto hovorí asi najviac o celkovom stave tohto auta. To je súčasť karosérie, hej. To, že pri pokuse dať dole z neho plast sa celý hýbe, on totiž není, tunak není nikde uchytený. Toto celé je odrezavané, toto je, akože tam, tu neexistuje karoséria, tu sa prebúram až do vonkajška, hej. No je to dobré, je tu ešte jedna vrstva zvonka, ale to kladivom. V princípe sa musela tiecť voda, podľa mňa, lebo tuto je takéto neexistujúce, tam sú cez seba niekoľko plechov a tam sa drží voda. Takže toto ma až tak celé netrápi. Malo by asi, ale... dobre, tu už sme vonku. Po odstránení koberca sa ukázala dosť smutná realita, ale k tomu neskôr. Tuto je taká vec, že aretácia dverí sa to volá. A nás zabraňuje tomu, aby sa dvere otvorili úplne von. No lenže to auto je z tak tenkého plechu, že keď to veľmi silno spravíte, tak vám to vytrhne celú tú aretáciu von, hej. Niekto sa snažil zavrieť dvere, ktoré boli krivé. A čo dosiahol je, že praskol aj tento kov, ktorý je mučo tenký, akože to auto je fakt, že z takého tenkého plechu. To neviem, či bude nejaká 0,6 alebo čo. 0,7 možno. No a moja úloha teraz je, že keď chcem toto celé nejako zvárať, toto, tak by som mal aspoň na chvíľu, keď bude šanca, pomôcť tomu autu, aby držalo pokope, hej. A tomu pomôže, keď sa zavrú dvere. No len tie dvere sa teraz zavrieť nedajú, lebo toto je urvané. Okrem toho nefunguje vonkajšia kľúčka, tak som demontoval zámok v snahe opraviť to. Teraz ešte čo bude spojazniť zámok týchto dverí. Takže malé víťazstvo. Tu kľúčka vôbec nefungovala, som stlačil čudlík a nevychádzal von proste. Som dostal druhý zámok a som zistil, že ten môj zahrdzavený sa nedá hýbať s ním vôbec, ale s týmto novým z dvere držia zavreté, čo predtým nebolo. Takže konečne môžeme ísť na zváranie tohto hajzlíka. Tento dizajn nie je najlepší, nové auta, no nové, už favorit to má tak, že máte väčší tento úchyt, o dosť z väčšieho kusu kovu a je 2 skrutkami takto uchytený, toto proste nie je dobrý dizajn. No ale toto sa stalo pretože ten zámok vo dverách sa zakusol a odmietal vlastne povoliť ten zúbok a takto to trieskalo do toho, až teda niekto s tým tresol a tým, že ten plech je taký tenký, tak to teraz celé prasklo. No, toto je mágia. Volá sa to X1 Pro a je to laserová zváračka, rezačka aj čistička. Toto bude prvá vec, ktorú sa pokúsim zazvárať pomocou tejto zváračky. Teoreticky mne stačí toto dať narovnať nejako, aby to bolo zároveň. A tá zváračka nepotrebuje ani druhot, lebo ona vie zataviť takto dokopy. Ale je to tu už trošku hrdzavé, čo není dobré. Ja by som to radej kľudne spevnil, že by som tam pridal nejaký ďalší plech, ale neviem. Dobré správy, že podarilo sa mi toto dať dole. Dozadu som dal blicky cez túto dieru po bezpečnostnom páse. Ale toto je ohnuté, preliačené čelikade. A akože, no neviem, to musím nejako vytrieskať z druhej strany do cca správneho tvaru. Budete svedkami môjho prvého. OK. Blikáme.
Jak ľahko! Ty kokos, však to je, keby som nič nerobil. Tiché to je, neprská to? On si jak prskavka. Boha, to je zvar. To je hračkárske, mám pocit. Kokos, penetrácia, hej, až na druhú stranu ideme. Wow. Ok, ideme skúsiť najnebezpečnejšiu časť, a to je rezanie. Čiže teraz dávam si sakramentský pozor. Toto môže nohu odrezať hocičo. Ideme o to teraz skúšať ten podklad, tú zámkovú dlažbu, či to je dostatočne dobrý podklad na toto. Nemôžem tam mať nič a nemôžem to robiť tak, že nech to padne na zem, ten plech, lebo to bude píliť aj tú zem. Teda rezať aj tú zem, lebo to je z Jamesa Bonda. OK. A nesmieme robiť pod 50 stupňovým uhlom, lebo to sa odreza naspäť potom do toho rezača. No toto smrdí už riadne. Ale šlo to až na druhú stranu. A videli ste, jak rýchlo som išiel? Toto je 1,2 mm plech. Jak nič. Ale toto už smrdí a toto treba odvetranie poriadne a masku. No be damned. OK, trochu sme sa posunuli, je síce už o dosť neskôr, týždne sa bavíme. Toto je zazvárané, zatiaľ nie je nastriekané, len tak akože aby to fungovalo, dôkaz. Toto bola vec, ktorú som chcel spraviť ako prvú, lebo budem potom opravovať podlahu a budem postupne musieť vyberať časti a trošku pevnosť toho auta bude pravdepodobne horšia, čiže chcem čo najväčšiu šancu dať tomu auto, nech zostane pokope. Zatiaľ to vyzerá v pohode, napriek tomu aj vyzerá tá podlaha a prahy na jednej strane. A teraz budem musieť riešiť toto. V princípe zistím, že čo z tohto je v poriadku a čo nie. No tak samozrejme, že toto nie je OK, ale toto by malo byť v poriadku. Tam, tuto tie Wi-Fi podlahy sú také zaujímavé. Toto budem točiť aj komentovať. Všetko to, čo som sa s laserom naučil doteraz. Stay tuned.